Čaví, som Bilbo a som v dobrovoľnej karanténe. Keďže mám oficiálne home office, musím sa venovať práci. Musím sa nájsť si čas aj na veci, na ktoré by som bežne, keby som bola v práci, nemala čas. Takže čo som robila? Veď pozerajte. Musím povedať, že toto sa fakt podarilo. To nejak vyzerá teda moja karanténa. Som veľmi rada, že ste ma sledovali. A na záver by som vám chcela dať zo pár dobrých rád. Za prvé, umývajte si ruky. Naozaj často, nielen keď prídete zvonka. Ďalej som počula, že je dobré si ostrihať nechty, lebo aj za nimi sa môže kadečo udržať, takže ostrihajte si ich. A ešte moja kožná hovorila, že treba si umývať aj častejšie vlasy, lebo že aj v nich sa tá korona rada zachytáva. Takže dbajte na hygienu a zostaňte zdraví. Čaute.